Bol raz jeden zadiel. No a v tom zadeli sa ukázala jedna zaujímavá scéna, kde viedli iba klasické výstupy. Najprv som mal taký plán, že spravím tradicionalistickým štýlom cestu z dola, no ale po takej bližšej obliadke hneď som od toho upustil a naklusal som pekne po planine. Ukázala sa v tej scéne relatívne logická línia, okolo 90 metrov. Po osadení to vznikla relatívne dobrodružná cesta, ale veľmi dobre odistená. Jednoznačný motív zrobiť trojdĺžkovú cestu v stene, kde nič chodnítoch nie je, tak hej, tak to ma lákalo. No, cesta je veľmi dobre odistená, bolo tam osadených asi už 40 expansných nitov, no a to poskytuje rídzo športový zážitok. Prvá dĺžka vyjde takých klasických rozliezacích 6, kde sa človek dobre rozhýbe. Druhá už sa troška zmenšili chyty, tak je 8 minus. No a na záver to najlepšie, vytrvalostná špárka a na záver troška previs, tak za 8+. Do cesty stačí 10 až 12 expresov a troška prsty a technika nôh. Najlepší prístup je s lanením zo stromu a po dolezení je najrozumnejšie opäť výjsť zase na planinu a po nej dole chodníkom.